Ahojte. Holokaust sa nikdy nestal a koncentračné tábory sú výmysel židovskej propagandy, ktorej cieľom bolo získať pre Židov vlastný štát a finančné reparácie. Aj v 21. storočí stále veľa ľudí popiera historický fakt nemeckej nacistickej agresie, ktorá vyústila do genocídy židovského národa. Prispievajú tak k šíreniu mýtu, ktorý živí predstavu o veľkom židovskom sprisahaní a z obetí, ktoré si prešli doslova peklom, robia bez akejkoľvek hanby obchodníkov s bolesťou, ktorí na nej chcú zarobiť. Dnes sa pozrieme na jeden z najhorších prejavov antisemitizmu a vysvetlíme si, prečo nemá v normálnej spoločnosti čo robiť. Vypočuj si fakty a neháč flintu do žida. Popieranie holokaustu, teda masového vyvraždenia približne 6 miliónov Židov, je jedným z najcynickejších a najviac rozšírených prejavov antisemitizmu. Neznamená vždy len absolútne popieranie toho, že sa vôbec stal. Má rôzne podoby. Niektorí spochybňujú alebo zámerne zamlčiavajú len jednotlivé fakty, napríklad používanie plynových komôr, alebo sa snažia verejnosti podsúvať nepravdivú verziu, že išlo len o pracovné tábory, kde bolo o Židov dobre postarané. Nie je to nič nové. Už samotní nemeckí nacisti sa snažili tzv. Konečné riešenie židovskej otázky zaobaliť do byrokratického jazyka, aby umenšili jeho zvrátený význam. Židia tak vlastne neboli deportovaní, ale len presídlení. Getá sa uzatvárali len kvôli karanténe a taký pochod smrti pre nich bol iba evakuácia. Vtedy to ale robili skutoční nacisti, ktorí plnili príkazy Adolfa Hitlera. Aký dôvod majú robiť to dnes, po viac ako 75 rokoch, napríklad aj občania nášho štátu? A prečo veria konšpiráciám? Poďme sa na to pozrieť spolu. Ahoj Juraj. Ahoj Michal. Som rád, že si prijal moje pozvanie, lebo bál som sa, že sa ešte hneváš za ten incident z Prešova. Z Prešova? Asi neviem úplne, čo myslíš. Ale určite si pamätáš. Skús mi pripomenúť. No, mali sme tam vystúpenie a bývali sme spolu na jednom hoteli. Áno. A my sme ti, keď si nebol na izbe, natreli všetky kľúčky na dverách a všetky ovládače zubnou pastou a ešte rozsypali pripínačky na posteľ. Už si spomínam, áno. A vieš, že som kvôli tomuto skoro nestihol vlastné vystúpenie? Ešte ma na recepcii zastavili a chceli, aby som to všetko zaplatil. No ale našťastie ja som všetky škody hotelu uhradil. Veď to už bolo dávno. Prosím ťa, prečo by som sa hneval? No a presne o pamäti sa tu dnes aj bavíme. Najmä teda tej historickej, lebo my ľudia sme náchylní zabúdať. Veď tvoj prípad. A to sú len 4 roky. Áno, ale spomenul som si. Akurát, že to nebolo v Prešove, ale v Žiline. A nebola to zubná pasta, ale tvoj drahý gel na vlasy. Aha, počkaj. Áno, počkaj, už si spomínam. Áno, drahý gel na vlasy, už si spomínam a už sa aj celkom hnevám. Tak poďme radšej rýchlo ďalej. Popierači holokaustu často využívajú to, že ľudský mozog si aj udalosti, pri ktorých bol, s odstupom času upravuje a veľakrát aj vylepšuje, či idealizuje. Aj naše spomienky na detstvo sú v drvivej väčšine romanticky nostalgické, ako keby sme v ňom nič zlé nezažili. To ale iba náš mozog nepríjemné veci vytlačil do podvedomia. Obzvlášť tie, na ktorých sme mali možno aj my tak trochu podiel viny. Mnohí, ktorých sa napríklad za slovenského štátu ticho prizerali deportáciám svojich židovských spoluobčanov, alebo sa dokonca podielali na arizácii ich majetku, cítili po vojne vinu. Konšpirácia o tom, že v koncentračných táboroch vlastne nikto nezomieral, bola pre nich aspoň trochu vyvinujúcim pocitom. Ďalším z faktorov, prečo boli a sú ľudia náchylní veriť tomu, že holokaust sa nestal, súvisí s prirodzenou ľudskou obrannou reakciou pri šoku, ktorý v tomto prípade spôsobili hrôzy páchané na Židoch. Od samého začiatku sa s tým stretávali tí, ktorí koncentračné tábory prežili. Vraveli im, to predsa nemôže byť pravda. Takého niečoho by sa snáď človek nedopustil. Veď to by určite zasiahli spojenci skôr, keby sa niečo také dialo. No a to isté počúvali aj dvaja Slováci, ktorí ako prví podali správu o tom, že Nemci naozaj masovo vraždia Židov. Rudolf Vrba a Alfred Wetzler ušli z Osvienčimu a v podrobnej správe opísali všetko, čo tam zažili. Ďalšie transporty to však nezastavilo.
Kompetentní im skrátka nechceli veriť. Vo veľkej miere k falzifikácii reality v koncentračných táboroch prispievali samotní nemeckí nacisti. Jedným z najokatejších prípadov je tranzitný tábor Terezín v bývalom Československu. Nacisti predstierali, že tam budujú novú židovskú komunitu. Keď Medzinárodný Červený kríž v roku 1944 požiadal o vyšetrenie životných podmienok väzňov, nacisti ich prinútili sadiť kvety a vyzdobiť ubikácie. Dokonca vyrobili propagačný film Terezínštat, kde Židia museli predstierať radosť výmenou za jedlo. V skutočnosti zomrelo v Terezíne viac ako 30 000 ľudí a ďalších 90 000 deportovali do táborov smrti. Väčšina týchto detí z fotografie počas kontroly v Terezíne skončila už na jeseň 1944 v plynových komorách. Svet o týchto hrôzach len nerád počúval. Bolo po vojne, všetci sa chceli konečne nadýchnuť a vykročiť k lepšiemu svetu. Ešte aj Elie Wiesel, preživší, ktorý vo svojej knihe Noc ako prvý ponúkol svetu svedectvo z prvej ruky o dianí v koncentračnom tábore, nechápal, že o knihu nebol takmer žiadny záujem a dokonca jeden rabín mu odkázal, na čo je dobré zaťažovať deti smútkami minulosti. Svet sa chcel konečne baviť a obete holokaustu sa museli cítiť ako tí, o ktorých príbeh už nie je záujem. Ako sa voláš? Jude? Nie, som Dávidová hviezda. Aha, pardon. A na čom budeš hrať? Toto je šofár. Zvierací roh. Takto, nechcem sa ťa nejako dotknúť, ale my hľadáme superstára a toto je za mňa úprimne málo. Nemohla som veľmi trénovať. Žila som v gete. To znie ako silný príbeh. Pokračuj. Potom nás vyhnali aj odtiaľ. Cestovali sme hodiny a hodiny vlakom do pracovných táborov. To je strašné. Tam som prišla o celú moju rodinu. Ostala som sama. Ja neviem. Ľudia sa chcú baviť. Za mňa je toto moc. Iný príbeh nemáš? Tomuto ľudia nebudú veriť. Keď ja si nemôžem vymýšľať, máme to zakázané. No tak možno aspoň niečo trochu veselšie. Veselšie? 40 rokov sme blúdili po púšti, lebo Mojžišovi nefungoval kompas a bol to typický chlap, ktorý sa neopýtal na cestu. No vidíš, to je hneď zábava. U mňa áno. Za mňa áno. U mňa tiež. 3-krát áno. Postupuješ. A tak sa mohlo stať, že príbehu obetí holokaustu sa chytili tí, ktorí ho chceli prepísať. Z toho, čo v skutočnosti robili nacisti, teda že falšovali realitu, niektorí pseudohistorici v rámci revizionizmu obvinili naopak Židov. Tvrdili, že to Židia po celom svete vyrábali dôkazy o vlastnej genocíde a zmanipulovali celý svet, aby uveril, že im bolo ublížené. V Iráne, ktorý je známy svojim otvoreným antisemitizmom, dokonca na túto tému usporadúvajú súťaž karikatúr, ktoré majú Iračanov v tomto názore utvrdzovať. Takáto lož sa ľahšie šíri v krajinách, na území ktorých sa holokaust nedial. U nás sa ale nijako nedal ignorovať fakt, že tisícky rodín sa už po vojne do svojich domovov nevrátili. Že tí ľudia jednoducho zmizli zo zemského povrchu. No ale tí, čo prežili, si nemali dôvod vymýšľať. Prečo by som si napríklad aj ja vymyslel smrť takmer celej svojej rodiny? Nebol by som radšej, keby boli stále tu a ja som si mohol užívať ich prítomnosť? A ak by som si aj vymýšľal? Ako by sa mi mohlo podariť prinútiť svetové vlády, Hollywood, historikov a akademikov, aby propagovali a šírili lož o holokauste? Aj preto sa dnešní popierači upli na falšovanie reality tak, že hľadajú vedecké dôkazy, ktoré by mali podporiť teóriu o tom, že holokaust, tak ako je opísaný, sa nemohol udiať. Najznámejším v tomto smere bol konštruktér Fred Leuchter, ktorý vo svojom posudku tvrdil, že udávané počty zavraždených pomocou cyklónu B sú príliš vysoké a technicky nezvládnutelné. Táto správa bola už niekoľkými vecami vyvrátená. Kritici jej tiež vyčítajú, že bola vypracovaná na objednávku iného revizionistu Ernsta Zundela, ktorý za ňu zaplatil $35,000. Jej autor, ako zistil kanadský súd, navyše nemal ani vzdelanie, ani skúsenosti na vypracovanie takéhoto posudku. Kým vo vedeckom svete a svete serióznych médií sa za pokusmi o popieranie holokaustu dala jednoznačná bodka,
a vo väčšine civilizovaných krajín sa z toho stal trestný čin, s nástupom internetu a sociálnych sietí tento prúd opäť ožíva. Nové technológie umožňujú manipulovať už aj fotografické materiály a videozáznamy. Dnes ľudia nie sú schopní uveriť ani priamym dôkazom o zverstvách ruskej armády na Ukrajine. A to ich môžeme sledovať v priamom prenose. O to viac veria novým teóriám o udalostiach, ktoré sa stali pred viac ako polstoročím. Zabúdame na zlo, lebo sa relativizuje. Potvrdzuje to aj prieskum vo Veľkej Británii, z ktorého vyplýva, že každý 20. Brit neverí, že sa holokaust niekedy stal. Počuj, po tom všetkom, čo tu teraz zaznelo, mám pocit, že by som asi aj ja mal trošička zodpovednejšie pristupovať k vlastným spomienkam. Áno, je dôležité pamätať si udalosti tak, ako sa naozaj odohrali. Lebo všetci sme súčasťou kolektívnej pamäte a tá formuje našu spoločnosť. Inak, keď už sme pri tejto téme, trochu sa mi začína vracať tá pamäť a v tej Žiline to nebolo úplne tak, ako si povedal. Čo konkrétne? No, tie škody na tom hoteli, tak tie škody som zaplatil ja, nie ty. Si istý? Neuveríš, ale nechal som si pre istotu aj účet, vieš? Vedel som, že to možno vyťahneš. A urobil si dobre. A aj ty sa radšej opri vždy o dôkazy a neháč flintu do žita.